Ahojte, tento mesiac sme si pripravili ďalšie kolo rozhovorov. Tentokrát vám predstavujeme Paťa. Paťo zastáva u nás pozíciu, ktorá sa nazýva... Sales and Account Manager. Tak, to je jeho aktuálna pozícia. Paťo u nás pracuje asi rok, ale teda na tejto pozícii si nezačínal. Začínal si na pozícii nejakého... Marketingového koordinátora, aby sa dalo povedať. Takže si už zažil aj nejaký kariérny rast u nás. Dalo by sa tak povedať. A jak je to možné, že po takom krátkom období si takto vlastne už vystrelil k hviezdam? Či by som to nazval, že hviezdam, to neviem, ale asi to skôr tým progresom vo firme, že jednoducho aj MT Biker sa nejakou formou vyvíja a vyvíjajú sa automaticky jednotlivé pozície, ktoré každý nás zastáva. Takže ten nejaký progres prišiel, ja som ho prijal, je to nová výzva, uvidíme, čo prinesie. Paťo je skromný, určite musí byť aj šikovný. V písanej forme rozhovoru sa dozviete o tom, ako sa u nás píšu rôzne články, či sú to PR, recenzie alebo testy, ale teda sme si tam aj rozprávali o tom, aké rôzne podujatia marketing u nás má na starosti. Vďaka marketingu sa tieto podujatia u nás v MT Biker centre Hradku dejú, tak si môžeme niektoré z nich vymenovať a môžeme sa pozrieť na tie aktuality, ktoré nás čakajú pre túto sezónu, pre rok 2020. Asi by som začal tým, čo ma napadá hneď prvé, to sú testovacie dni. V rámci testovacích dní sa vlastne do finále ani nič nezmenilo. Pokračujeme v tom, čo sme vlastne začali, alebo sa pokračovalo z minulého roka. Možno sa buď znížil, alebo ostal rovnaký počet značiek. To je ešte vlastne v procese, ktorý sa vyvíja. A určite sme potom ešte pridali možno nejaké ďalšie zaujímavosti, ktoré si asi predstavíme potom ďalej. Hej. Pozeral som vlastne, že už keď si kliknem u nás na stránke na testovacie dni, že už je tam priamo nejaký nástroj tých termínov aj tých akcií. Už sú niektoré nahodené, niektoré sú dokonca pospájané. Pospájali sme možno také renovovanejšie značky, aby to bolo zaujímavejšie. Ale hovorím, všetko v procese a dozvedie sa všetci čoskoro. A ten formát dostáva, bude sa treba dopredu prihlásiť na tú akciu, aby človek mal istotu, že ten bicykel v jeho veľkosti, ten model tu bude pripravený. To všetko to trošku upgradeovali. Už to nebude prihlasovanie tak ako minulý rok, že sa písali maily a mal som to príkladom ja na starosti, odporil som tým zákazníkom. Ale vytvorili sme online prihlasovanie, ktoré bude možno jednoduchšie, rýchlejšie a ľudia si tak budú môcť všetko povyberať tak, ako potrebujú, nastaviť, samozrejme v rámci pravidel, ktoré s vami dohodnú. Takže super. Je to jedna z vecí, ktoré sme chceli tento rok posunúť a zjednodušiť tak trošku prácu a zároveň zjednodušiť aj prístup ľuďom. Ďalšia z obľúbených aktivít, ktoré sa diali u nás v Hradku, bola vlastne akcia s názvom Bike Academy. Tí, ktorí to možno pod týmto názvom nepoznajú, nezachytili to, môžeš v krátkosti vysvetliť, o čo sa jedná? Je to spolupráca s chalanmi, ktorí sa volajú Bike Academy a vlastne je to taká škola jazdy. Začali sme to najprv na našom pump tracku. Tam prišli nejaké základy, ako ideálne prejsť ten pump track, ako správne pumpovať. A teraz sme, myslím, že ešte koncom roka sme pridali taký ten trail, kde vlastne ľudia pôjdu, máme tu výjazd na Tematín, kde je ten náš trail a jednoducho tam sa naučia také tie základy z jazdu na traily. A tento rok sme pridali trošku tomu, to znamená, že bude to rozdelené tiež na pump track a taktiež a na trail, len ich bude vo väčšom množstve. Tých vlastne ako keby, nazvime to testovacích dní alebo školy jazd. Super. Dopočul som sa, že sa chystajú aj rôzne nové značky, spolupráca, máš na starosti aj komunikáciu s partnermi, ak sa ľudia môžu dočítať v tom rozhovore s tebou, takže som počul, že sa budú nachystali nejaké nové úplné značky, ktoré doteraz neboli na šope alebo u nás na predajni v Hrádku. Vieš povedať už konkrétne nejaké názvy, mená? Už sa postupne niekto začínajú kryštalizovať, ale toto by som ešte nešpecifikoval, dal by som tomu ešte čas. A určite si to ľudia nájdu čoskoro na našom či šope, webe, Instagrame, Facebooku, keď nás sledujú. Okrem toho ľudia možno postrehli, že teda nie je to už len o tých horákoch, ale silne stále aj cesta a elektrika u nás. Možno si to všimli aj vďaka mojej osobe. Tento trend vlastne bude pokračovať v roku 2020. Ako sa to prejavuje v súvislosti s tvojou prácou? U nás je to skôr v rámci toho editoriálu o posilnení tej cestnej cyklistiky skrz teba, tvoje výstupy. Taktiež pridávame nejaké testy, bude viac testovacích produktov, možno viac testovacích bicyklov a tým pádom budú si ľudia môcť tú cestnú cyklistiku ešte lepšie priblížiť, ako to bolo doteraz. To znamená, že tam vidíme takéto nejaké to posilnenie aj z tvojej strany, takže sa teším vlastne na tú cestnú cyklistiku. Na to sa ja veľmi teším, také novinky tu budeme mať túto sezónu.
No a ešte na konci by som spomenul vlastne, že pokračujeme v podpore tak. rôznych športových podujatí, preteky, maratóny, horské maratóny, to asi ostáva. Tam sa vlastne ľudia dostanú cez náš kalendár na našej stránke. Tam budú aj nejaké úplne nové veci pribúdať, bude to len hora alebo aj cesta, lebo už teraz vieš vlastne povedať takto dopredu? Plus, minus, asi budeme kopírovať to, čo minulý rok. Samozrejme, radi by sme pridali možno ešte do toho, nie že kalendára, ale našich akcií aj iné, ale to je ešte tiež v procese, ktorý vlastne nejak ešte stále vylepšujeme. Ešte nezačala to úplne sezóna, ten hrot, takže budeme sa na to ešte pripraviť. A určite nás samozrejme uvidia na tých pretekoch, ktoré sme boli minulý rok, tam viem potvrdiť, že určite tam sa to zopakuje. Super. No tak vidíte, že marketing a koľko tých rôznych vecí u nás chalani z marketingu zastávajú, aj teda konkrétne Paťo. Ja Paťovi ďakujem aj za formu takéhoto videorozhovoru a teším sa na tú novú sezónu, ono sa to nezdá, ale za chvíľočku to celé vypukne. No už pomaly v marci. Tak, tak. Čaute. Ahojte.